Slovenský rozhlas podcast. Ja, Baudolino, syn sedliaka Galiauda a adoptívny syn cisára Fridricha, roku pána 1140 začínam písať v mene Božom svoju kroniku Baudolini. Slovenský rozhlas uvádza dramatizáciu románu Baudolino. Napísal Umberto Eco. Piatá časť. Osoby a obsadenie. Pafnosios Marián Slovák. Zosin Ivo Goga. Básnik Dušan Cinkota. Borone Marek Majeský. Šalamún Dušan Lenci. Kiot Matej Landl. Arzrún Jozef Vajda. Hypatia Jana Lieskovská. Bojdy Vlado Barton. Gavagaj Rod Robert. Hlas Vladimír Jedľovský. A ako Baudolino Marian Labuda. Scenár William Klimáček a Dagmar Sabolová-Prinčič. Dramaturgia Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Preklad Dagmar Sabolová-Prinčič. Hudba Roman Žiaran. Zvuk Peter Taniška. Réžia Jaro Rihák. Moje oči videli plienenie Konštantinopolu. Moje dlane držali svätý grál. Prežil som tretiu križiackú výpravu. Dvorské intrigy Byzancie, aj diplomaciu Ríma, krutovládu Alladína, aj úskoky eunuchov. Porazil som najstrašnejšie obludy sveta, Mantichoru, Chiméru, aj Baziliška. Prekročil kamenú rieku Sambatión a na smrť miloval cisárovnu Beatrice, aj lesnú bytosť Hypatiu a predovšetkým celý život som hľadal stratenú ríšu prezbytera Johannesa, ktorá nebola na žiadnej mape sveta. Akurát neviem, čo z toho sa stalo naozaj a čo si vymyslela hriešná hlava človeka menom Baudolino. Som unášaný prúdom ako loď bez kormidelníka, ako vták vzdušnými cestami. Poslúchať príkazy Venuše, aká príjemná námaha, celkom neznáma s babelým duchom. Toto je piaty a posledný pergamen z kroniky Baudolíny, ktorý som nazval Hypatia a skaza Konštantinopolu. V predchádzajúcom pergamene som opísal mestom Dapecim, ktorému vládol diakon Ján, nástupca prezbytera Johannesa. V skutočnosti tu vládli prefíkaní eunuchovia a sám diakon pochyboval, či ríša jeho otca vôbec existuje. Mesto obývali rôzne sekty, vyhnané z kresťanského západu. Títo náboženskí heretici boli kreatúry.
jednonožci, bezhlavníci, obry, pygmejovia, veľkoušníci a mnohí iní, ktorých stvoril Boh a možno aj ľudská fantázia. Veď od začiatku vás varujem, neverte mi všetko, ale jedno by ste mi veriť mali. Pri jazere za mestom som sa zamiloval do dievčaťa s jednorožcom, do krásnej Hypatie. Diakon Ján si praje, aby si velil armáde. Mám vojny až po krk, básnik. To nemôžeš odmietnúť, Baudolino. Nesmieme sa pred eunuchmi hádať. Ak začnú pochybovať, že sme vyvolení mudrci, nezavedú nás do ríše prezbytera Johannesa. Dobre, budem veliť armáde, aj keď sa tie húfy kreatúr tak nedajú nazvať. Stále som však myslel iba na milovanú Hypatiu. Nijaké ľudské ústa sa jej dosiaľ nedotkli. Možno som ju svojim boskom urazil a už nikdy ju neuvidím. Baudolino, ja vidieť ju, ona teba chce veľmi stretnúť. Odkázať mi, že príde k jazeru každý deň. Hypatia. Nechápem, čo sa so mnou deje, Baudolino. Mám plnú hlavu zmetených myšlienok. Ale radšej by som všetko hovorila tebe. Nie mojim sestrám ako kedysi. Všetky tvoje sestry sú krásne ako ty. Snívalo sa mi o tebe. Smejem sa a plačem naraz. Nie som chorá? Je to krásna choroba. Ale je správne milovať svoju chorobu? Mňa sa nepýtaj, moja sladká priateľka. Ja trpím tou istou chorobou ako ty. Páči sa mi dotýkať sa ťa. Ako keď sa dotýka môjho jednorožca. Aký si meký pod šatami. Ako mladé zviera. Nechápem veku ľudí. Si mladý? Som mladý, milovaná. Ešte sa len teraz začínam rodiť. Pokryl som ju boskami a ona ma lízala ako koza. Strhol som jej šaty a uvidel som, že od brucha dole mala Hypatia podobu kozy a jej nohy sa končili dvoma kopytami slonovinovej farby. Voňala machom a ja som chcel túto bytosť, voňavú ako les. Miloval by som Hypatiu, aj keby mala podobu chiméry, mangusty či zmierohaté. Aj vy ľudia ste oblúdy, Baudolino. Máš dlhé a biele nohy bez kožušiny. Vaše ženy tiež majú také nohy. Skúsil si extázu aj so ženou s dlhými nohami? Lebo som nevedel, že si na svete ty, láska moja. Prešlo niekoľko mesiacov najnežnejších a najčistejší v mojom živote. Stretávali sme sa každý deň. Dúfal som, že húni nikdy neprídu a čakanie sa predĺží až do konca života. Baudolino, myslím, že mám v bruchu dieťa. Poviem matke pravdu. Ak to bude chlapec, odovzdajú ti ho. Ak to bude dievča, nepatrí ti. Si to žiada príroda. To si myslia tie polovičné kozy, s ktorými žiješ. Dieťa je moje. Či už chlapec, alebo dievča. Si krásny, keď sa hneváš. Nechcem, aby sme sa rozlúčili. Stanem sa kvôli tebe aj ľudskou ženou. Budem sa správať ako kresťania. Lebo ak nebudeš tu, nechcem byť viac Hypatiou. Upokoj sa. Nájdem riešenie. Našiel som svätý grál, aj mudrcov od východu. Ubránim aj svoju nevestu. Čo je to? Nevesta? Potom ti to vysvetlím. Uvidíme sa zajtra.
ale nejaké zajtra už nebolo. Kde je diakon Jan? Musíme ho chrániť. Pokým si bol pri jazere, zomrel. Jeho telo pomazali olejmi a podobu otlačili na plátno, aby pre otca zachovali aspoň nejakú spomienku. Okolo paláca pochoduje naša armáda. Bude mať dosť síl? Všetci tí pygmejovi a veľkoušníci, jednonosci, bezhlavníci aj obry možno pochodujú na smrť. Každá kohorta má svojho kňaza. Čo to spievajú, Kiot? Myslím, že každý vo svojom jazyku spieva Pater Noster. Dúfam, že Pán Boh sa jej nezľakne a ostane s nimi. Amen. Už vidím húnov! Idú cez papratie. Tam na nich čakajú ukrytí obry a jednonožci. Teraz sa ukáže, básnik, ako si ich vycvičil. Už dávno mali bojovať. Pane Bože, obry sa bijú s jednonožníkmi, prečo? Gavagaj, Gavagaj, čo sa tam deje? Obry sa nám posmievať, pane. Jednonožec dobrý a verný, heretický povaľač nesmie nadávať. Okľúči aj Alessandričanu. Bože, moji priatelia, aby... Všade byť veľká panika, Baudolino. Každý sa tušen zbláznil. Pygmejovia strieľajú šípy do bezhlavníkov a Núbičania si nechávajú odseknúť hlavu. Tak túžili po najvyššej obeti, až sa jej konečne dočkali. Kiot vypustil kozy s faklami. Ó, nie. Behli do suchej trávy. Všetko horí. Ardrun je mŕtvy? Zasiahol ho šíp. Gavagaj, bež k jazeru a nájdi Hypaty. Povedz jej, že ju zachráni. Priatelia, mnohí z nás padli. Mesto neubránime. Musíme ustúpiť s Eunuchmi cez Bočiare a tajným chodníkom újsť do ríše prezbytera Johannesa. Eunuchovia zasypú priesmyk. Musíme sa ponáhľať! Kam cváľaš, Baudolino? Musíme k jazeru. Ak chcete, nasledujte ma. Ak nie, tak s Bohom. Ten sa zbláznil. Poďme za ním. Kam ho to Gavagaj vedie? Hypatia zachránená. Satyrovia všetkých odviesť do bezpečia. Možno to tak bolo lepšie. Kto vie, či by si Hypatia zvykla na neznámy svet. Mohol som jej dať veľmi málo a pritom jej vziať tak veľa. Navyše sme v pustatine zablúdili. Kone nám postupne kapali a tak sme sa živili ich mesom. Potom sme jedli už len hmyz a kobylky. V tej strašnej púšti sme blúdili niekoľko rokov. Z 12 mužov, ktorí sa vybrali hľadať ríšu prezbytera Johannesa, sme zostali už len 6 a jednonožec Gavagaj. Pane, približovať sa nejaký jazdci. Vidím dobre, že majú psie hlavy. To sú kinokefalovia, borone! Tak predsa existujú. Nerozumiem ani slova. Čo chceš rozumieť? Zajali nás.
vysoko do skál. Tak sme spoznali Aladínov hrad. Jeho vládca nás nepotreboval ako vraždiacich otrokov. Na to sme boli pristarí. Gavagaja si nechal ako hračku a nás dal prikovať do reťazí. Zametám, upratujem, krmím divé vtáky. Nedôstojné predvorana. Buď rád, že žiješ, básnik. Čo sú to za operené príšery? Myslím, že vtáky, veľké ako 10 orlov dohromady, Kiot. A poslúchajú iba eunucha. Iba od neho si dajú založiť remene a kôž. V ňom Aladín posiela správy do celej krajiny. Práve som z eunuchmi roznášal zelený med. Kde sú tie časy, keď nám Abdul dával z neho obliznú? Na dvore sú prikovaní mladíci v reťaziach. Trpia a pritom sa im zdá, že sú v rajskej záhrade. Aj mňa zožiera, Baudolino. Či ríša prezbytera Johannesa vôbec existuje? Či to nebol iba náš chorý sen? Nikto ju nevidel, iba eunuchovia. Možno všetko bol ich komplot. Vieš, básnik, ja verím, že aspoň král existuje. A ja, Kiot, už ani neverím, že boli akýsi bieli húni, ktorí nás vyhnali. Beznádej nás pohlcovala viac a viac. Sklamanie nás robilo podráždenými a celé roky väzenia v púštnom hrade sme sa nenávideli. Len Gavagajové návštevy nám prinášali chvíle útechy. Viem, kam oni zahodiť vaše zbrane, Baudolino. Ak ich nájsť, môžete uísť. Myslíš, že sa to podarí, Gavagaj? Vy musieť schudnúť, lebo vy tučný ako eunuch. Oni vám dávať mnoho jesť, aby vy neutekať. Zostarli sme od vtedy, ako sme opustili vojsko cisára Fridricha. Kioda Borone celé dny fantazírujú o grále. Básnik len túži zabiť Zosima, a úbohý Šalamún sa už ani nevládze modliť. Veru, aj Gavagaj, starý pane. Ja kedysi behať ako blesk. A dnes ja prichádzať neskoro. Ako hrmenie. Tu sú vaše meče. Ďakujeme, Gavagaj. Musíme ich nabrúsiť o steny. A začneme cvičiť. Teraz by nás dobehol aj najtučnejší eunuch. Celé týždne sme sa pripravovali na útek. Nikto si nás nevšímal. Už roky sme boli len neškodným inventárom hradu a tak sme sa jedného dňa, ako inokedy, vybrali krmiť vtákov. Zavrite mrežu! Ty, Eunu, posedlaj 6 vtákov! Ak to neurobíš, odrežem ti všetko, čo ešte má. Ako sa rozbehol do práce. Básnikov meč mu nahnal strach. Mne daj najsilnejšieho vtáka, eunuch, lebo ty poletíš so mnou. Keby si tu zostal, mohol by si vtáky privolať k sebe. Vyponáhľať sa! Ja počiť stráže! Rýchlejšie privezuj sa! Prichádzajú kinokefalovia! Sie hlavy! Vy rýchlo ujsť! Sme prezradení! Musíme hneď odletieť! Nestíneme to! Dostanú nás! Poď, Gavagaj! Máme pre teba miesto! Vy utekať! Jednonožec zomrieť, ale zachovať vernosť mudrcom od východu! Gavagaj zasiahol fúkačkou! Leďme! Mreže sú otvorené! Sme slo!
za nás obetoval? Keby ich nezastavil, nestihneme odletieť. Čo sa stalo? Poslal som naspäť eunucha. Teraz je Gavagaj pomstený. Leteli sme deň a noc. Leteli sme tak vysoko, kam sa nedostanú ani anieli. Potom sme pod nami uvideli 10 zástupov ľudí, ktorí smerovali nevedno kam. Rabi Šalamún sa dal do kriku. Šalom! Čakajte na nás, stratené kmene Izraela! Čakajte! Šalamún! Nech je navždy blahoslavený. Prešli ešte dlhé hodiny, kým vtáky roh začali zostupovať a my sme uvideli kopuli Konštantínopol. Vrátili sme sa do ríše kresťanov a netušili sme, že ju ďalší kresťania práve dobíjajú. Konštantínopol horí. Všade sa bojuje. To nie je obyčajný boj. To je hnusné vraždenie. Pôjde nám o krk, vážený. Mám tu priateľov z Janova. Tí nás kryjú. Dobre vidím, že mesto plienia križiaci? Kresťania pália kresťanské mesto. Čo sa to porobilo so svetom? Sme v bezpečí. Moji priatelia z Janova bývajú v chudobnej štvrti. Tu nebude žiaden križiak hľadať poklady. Roky sme boli v púšti. Svet sa zmenil. Janovčania vravia, že keď zlyhala Fridrichova výprava na oslobodenie Jeruzalema, začala sa ďalšia. Viedli ju talianske kniežatá. Dali si u Benáčanov postaviť flotilu a teraz sú strašne zadlžení. Tak vylupujú kostoly a tavia relikvie, len aby získali čisté zlato. To je moja chvíľa, Baudolino. Hoci kto sa môže stať kráľom tam, kde vládne anarchia. Si posadnutý mocou básnik. Chce sa pridať k lupičom? Chcem iba zbohatnúť. Ako? Vieš, Kyot, kto chce v tomto meste zbohatnúť, predáva relikvie. A kto chce zbohatnúť doma, tu si ich kúpi. A ja mu ich predám. Jasné. Vytiahneme hlavy Jána Krstiteľa. Netáraj, Bojdy. V jednom meste môžeš predať na najvýš jednu. Musíme vyrobiť nové relikvie. Čo sa mrvíš, Borone? Máš nápad? Jasné. Čo tak vyrobiť koše, v ktorých Ježiš rozmnožil chlieb a ryby? Hnilých košov tu bude hromada. Alebo sekerka. Sekerka, s ktorou Noé postavil archu. Hen tam na zemi sa jedna váľa. Je celá vyštrbená. Vyštrbenú sekeru chceš predať ako relikviu? A prečo nie, Baudolino? Noé musel byť na mol, keď stával svoj korán. Veď na čo bral na palubu komáre? Povedz, ho? Prehľadáme Janovčanom dielňu a uvidíte, že budeme mať celú hromadu relikvií. Mám hrdzavý klinec. To je klinec zo Svätého kríža. Vytiahol som si poľavý zub. To je zub Svätej Anny. Suším kúsky chleba. To sú chleby z Kristovho zázraku. Mám v zadku triesku. Ulož ju do ozdobného púzdra. To je kúsok z betlehemských jasličiek. Dosť. Nakoniec sme sa všetci vystrojili ako arménski obchodníci a predali sme bradu svätého Eobana a aj holenú kosť svätej Kunegondy a všeličo iné, až sme zarobili dosť na cestu domov.
ale najvzácnejšiu relikviu máme stále so sebou. Čo to je, básnik? Svetá šatka na pod, do ktorej sa otlačil obraz Ježišovho tela. A máš ju ty, Baudolino. Ja? Nesieš podobu mŕtvého diakona, otlačenú do plátna, nie? No ty si sa zbláznil, básnik. To je posvetný odkaz, ktorý mám doručiť prezbiterovi Johannesovi. Baudolino, máš vyše 60 rokov. A stále veríš na Johannesa. Na vlastné oči si sa presvedčil, že jeho ríše niet. Nemôžeme predať otlačok malomocného ako obraz nášho pána. A prečo nie? Priznaj si, Baudolino, že keby si ho neodniesol, dnes by si ním húni utierali zadok. Diakon Ján ti bol drahý a oplakával si jeho zabudnutú smrť. A takto bude jeho posmrtná podoba niekde uctievaná ako portrét Krista. Akú vznešenejšiu hrobku môžeš dopriať zosnulému, ktorého si miloval? Je najvyšší čas opustiť Konštantinopol. Dobitých miest som už videl dosť. My sme pripravení, ale kde je básnik? Predával komu si to plátno s obrazom Ježišovho tela. Krížiaci zaútočili znova. V uliciach sa bojuje. Teraz vylúpili kostol vedľa nás. Nemôžeme odísť. Ako horeli staré štvrte a obchody so vzácnym korením, aj dym mal striedavú vôňu feniku, koriandra, škorice, muškátového orecha a šafranu. Ostali sme uväznení v umierajúcom meste. Čo sa deje, Bojdy? Je hlboká noc? Všetci sa zbláznili. Prišiel sa mnou básnik a povedal mi... Našiel som Zosima a viem, kde je grál. Vezmi svoju hlavu Jána Krstiteľa a príď do hrobky v Katabate, kde kedysi Zosim veštil Bazileovi. Ničomu nerozumiem, Baudolino. Aká hrobka, aká? Básnik, predo mnou čo si tají. Zabudol, že ty si v tej hrobke nebol. Pôjdem s tebou, Bojdy. Ukryjem sa, ale neprezraď ma. Kihot, Borone, na čo sme v tejto odpolnej hrobke? Aj teba som zavolal, Bojdy. A prečo nie Baudolina? Vítajte, vytrája. Nemôžete ma vidieť, ale ja vás mám na muške. Som skrytý za veľkou ikonou a mám so sebou luk. Zasypem vás šípami skôr, než sa pokúsite ujsť. Čo sme ti urobili, básnik? To viete sami najlepšie. No poď! To je ten motor, čo na Ardzrunovom hrade ukradol grál. Keď my sme smútili pri mŕtvom cisárovi. Včera som ho čírou náhodou našiel žobrať v jednej uličke. Je slepý a znetvorený. Tak rozprávaj! Ukradol som vtedy grála. Áno. A schoval ho do jednej relikvie. Do krstiteľovej hlavy. Dlho som blúdil pustatinou. A náhodou som sa dostal do kresťanského mesta. Uverili mi, že prinášam svätý grál. Urobili ma biskupom. A každé ráno som pri omši pozdvihoval svoj relikviár. Padali im na kolená a hovorili, že cítia nebeskú vôňu.
Nemal som sa zle. Prinášali mi najjemnejšie vína. Zblúdilé ženy som obracal na Magdalény. Omámený šťastím som raz mestu prislúbil, že na Veľkú noc im ukážem Svätý Grál. Kam si ho dal, Lothar? Na Veľký piatok som otvoril relikviár a dnu som našiel vysušenú lebku. Niekto z vás vtedy na hrade zmenil poradie relikviárov. A ja som si vzal nesprávny. Dúfam, že ti to zrátali. V meste som tvrdil, že majú ešte priveľa hriešnikov. A Grál uzrú, až sa polepšia. Nepolepšiteľný si akurát ty! Ale ďalej som s ním slúžieval omšu. Lenže raz mi vypadol relikviár z ruky. A vykotúľala sa z neho lebka. Pili ma. Vypichli mi oči a vyhnali do púšte. Saracenská karavána ma našla. Jediného súcitu sa mi dostalo od neveriacich. Jeho stav svedčí aspoň jediný raz o tom, že hovorí pravdu. Znamená to, že jeden z nás videl, ako Zosim skrýva do relikviára Grál a vymenil ho. Ten, kto si vzal správnu hlavu, je zároveň aj Fridrichovým vrahom. Prečo si nezavolal Baudolina? On Fridricha miloval, Kjot. Aha. Jediný chcel zaniesť Grál presbyterovi Johannesovi. Grál má jeden z vás. Chcem, aby sa priznal a potom ho zabijem. Kto má prehovoriť, nech hovorí. Sme na konci cesty. Viem, že ste sa všetci traja pokúšali zabiť cisára. Ty, Borone! V noci si vošiel k valcu, ktorý vyrába prázdno a pohýbal si pákov. Dúfal si, že vyčerpáš cisárovi z izby vzduch, ako Arzrun pri pokuse s kurčaťom. Bol som len zvedavý básnik. Neveril som, že pumpa funguje. Keby bolo v izbe naozaj prázdno, v krbe nemohol horieť oheň. Krb nechaj na pokoji. Otvor svoj relikviár. Je tam iba lebka. Žiadny Grál. To z teba nesníma vinu, že si sa pokúšal o vraždu. Prejdime k tebe, Kjot. V noci som ťa videl, že nastavuješ Archimedove zrkadlá tak, aby sa ranné lúče slnka sústredili do cisárovej izby. Tie lúče zapálili drevo v kozube. Si blázon, básnik. Pozri, otvorím svoj relikviár. Je tam lebka. Ja som Fridricha nezabil. Ale mieril si na ňoho zrkadlami. Poďme k nášmu Bojdimu. V Galipole si kúpil prsten s elixírom života. Ty jediný si mal právo cisára nenávidieť, lebo obliehal Alessandriu, odkiaľ pochádzaš. Keď si sa sklonil k jeho telu, nalial si mu do úst jed a nie elixír. Keby si vedel, básnik, koľkokrát v živote som si spýtoval svedomie, či mi ten Maur na trhu nepredal jed miesto elixíru. Ale teraz rozlomím pečať na relikviári, aby som ti dokázal, že nie som vrah. Pri všetkých svätých, Grál tam nie je. Všetko som počul spoza stĺpa, priatelia. Grál mám ja. Ty, Baudolino. Baudolino. Celý čas si nás klamal. Nie, básnik. Až keď ste otvárali svoje relikviáre, v úkryte som otvoril vlastný. Viem už, ako to bolo. Vtedy na Arzrunovom hrade som si prezeral relikvie a uložil ich ináč. Tým sa poradie pomiešalo. Zosim si zobral nesprávnu schránku a náhoda prisúdila Grál mne. Daj mi ho, Baudolino. Zabijem ťa! Vrak si ty, básnik. Hlúposť!
Práve si počul tých troch, ako sa priznali. Tri priznania sú priveľa na jednu vraždu. Ty si kúpil v Gallipoli jed a nahovoril si úbohého Šalamúna, že je to protijed, a on ho nalial do kalicha cisárovi. Veď som ho ochutnal. Nieký od, ledva si sa ho dotkol perami. Ako si sa mohol dopustiť otcovraždy človeka, ktorý ťa povzniesol, básnik? Celý život si prisvojoval cudziu slávu tak, ako v mladosti moje básne. No to sa podarilo. Veľký básnik si dal písať básne inému. Za toto ťa zabijem, Baldolino. Zabijem! Zabil si ho, Baudolino. Bol to môj priateľ z mladosti. Chce sa mi plakať, ale zároveň myslím na jeho zločin. Vrah svätého rímskeho cisára je potrestaný. Je čas sa rozísť. Už nás nič nespája. Odchádzaš, Boruno? Pochopil som, že ja grál mať nesmiem. Bude lepšie, ak ho ľudia nikdy nenájdu. Zbohom, priatelia. Dôležité je, aby ho nikdy neprestali hľadať. Schovaj grál, Baudolino, aby nikto nezabil svoj sen. Keď ho vezme do ruky, bolo krásne snívať s vami. Zbohom, Kiat. Zbohom. Ostali sme sami, Bojdy. U nás v Alessandrii je socha starčeka s mlynským kameňom. Hovorili sme, že by to raz mohla byť socha tvojho otca Galiauda, ktorý zachránil mesto. A prečo si si na ňu teraz spomenul? Daj mi grál, Baudolino. A ja ho zamurujem do sochy tak, že ho tam nikto nenájde. Ja zomriem, zomrú aj moje deti, ale grál tam bude stále a ochráni naše mesto. Nikto sa o tom nedozvie. Stačí, ak o tom bude vedieť iba Boh. To bude najlepšie, Bojdy. Vezmi si grál. S Bohom. Tak sa završil osud drevenej misky môjho otca, ktorú milosrdná lož a potreba viery zmenila na najsvetejšiu relikviu. Opustil som horiaci Konštantinopol a posledné stránky mojej kroniky nečakane napísal slepý byzantský učenec, ktorého som stretol cestou. Pekné od teba, Pafnucius, že si si vypočul môj príbeh. Takže si bol na hrade toho bláznivého arména Arzruna. Poznáš to miesto? Navštívil som ho ešte, kým mi Bazileus nedal vypichnúť oči. Chceš vedieť, čo sa naozaj stalo cisárovi Fridrichovi v uzavretej izbe? Zabil ho básnik, len netuším, ktorým z Arzrunových vynálezov. Bolo to inak. Cisára nezabil ten stroj, čo vyrába prázdno. Arzrun sa len chvastal. Na vlastné oči som jeho pumpu videl a skúšal. Nefungovala. Potom to boli archimedové zrkadlá? Ani tie nie. Neboli presne vybrúsené. Nezapálili by si nimi ani kopu raždia, nie to krb v cisárovej komnate. Bol to jed? No áno, jed! Vy Latinovia ste naivní. Na trhoch sa predávajú len farebné vodičky. Skutočné jedy a protijedy si králi kupujú za obrovské peniaze a nie za pár drobných, ako ich predali vám. Radšej mi opíš ten kozub v cisárovej komnate, Baudolino. Boli tam konáriky, drevo
a kúsky čohosi tmavého poliate olejom. To mohla byť nafta, aká sa nachádza v Palestíne. Keď sa niekto nadýcha výparou tohto zlého uhlia, má pocit, že je otrávený. Aj cisár zakúril v krbe, bolo mu nevoľno a preto vypil protijed. Ibaže pridlho ostal v nevetranej komnate a výpary ho omámili. Vyzeral ako mŕtvy, však. Stačilo mu pomasírovať telo a bol by sa prebral. Chceš mi povedať, Pafnucius, že cisár žil, keď sme vnikli do izby? Takmer určite, úbohý Baudolino. Nezabili ho nejaké vynálezy, ani básnik. Cisár zomrel, až keď ste ho hodili do rieky. Ľadová voda ho prebrala, ale nie natoľko, aby dokázal vyplávať. Tak zomrel naozaj. Utopil sa. Pre Boha! Veď som ho zabil ja! Hodil som ho do vody v domnení, že je mŕtvy! Utopil som svojho drahého otca! Zavraždil som cisára Fridricha Barbarosu! Urobil si to nechtiac, Baudolino. Konal si s najlepšími úmyslami. Baudolino? Ty odchádzaš? Baudolino! Baudolino! Mám sa zabiť? Skočiť do priepasti? Alebo byť pustovníkom na stĺpe? Celý život klamem s tými najlepšími úmyslami a preto mi pomáhal aj pán Boh. Cítim, že už mi viac nepomôže. Musím ešte zariadiť niekoľko vecí. Nájdem v cudzine Abdulov hrob a postavím nad ním náhrobok. Nájdem ríšu prezbytera Johannesa, lebo som to slúbil cisárovi Fridrichovi. Nájdem milovanú Hypatiu a naše dieťa a budem ich chrániť. Počúvali ste piatu časť dramatizácia románu Baudolino. Napísal Umberto Eco. Osoby a obsadenie: Pafnosios Marian Slovák, Zosin Ivo Gogál, Borone Marek Majeský, básnik Dušan Cinkota, Šalamún Dušan Lenci, Kiot Matej Landl, Gavagaj Robert Roth, Hypatia Jana Lieskovská, Arcrum Jozef Bajda, Bojdy Vladimír Bartoň, Hlas Vladimír Jedľovský a ako Baudolino Marián Labuda. Preklad Dagmar Sabolová-Prinčič. Dramatizácia William Klimáček a Dagmar Sabolová-Prinčič. Dramaturgia Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Nahral Symfonický orchester Slovenského rozhlasu a Slovenský filharmonický zbor. Zbormajster Marián Vojtko. Dirigoval Mirko Krajčí. Vokálne party Jana Lieskovská, Karin Sarkisian. Strunové nástroje Juraj Struhárik. Píšťalky a gajdy Rastislav Andris. Pastierske píšťaly Rudolf Pepucha. Perkusie Igor Aiji Sabo. Husle Stanislav Palúch. Klávesové nástroje Roman Žiaran. Produkcia Silvia Matovská. Asistentka réžie Eva Dózová. Hudobná produkcia Lígia Vojtková. Hudobná realizácia Hubert Gešlantner, Martin Roller. Mixáž hudby Luboš Války. Hudobná réžia Emil Nižňanský, Igor Bázlik, Mirko Krajčí. Hudba Roman Žiaran, zvuk Peter Daniška, réžia Jaro Rihák. Venované zabudnutým, strateným a mojej mame. Venus impera.
blues, aby tak i k nám ísť. A ešte niečo urobím. Do konca života už nebudem klamať. Raz sa nájde na svete ešte väčší klamár ako Baudolino, ktorý jeho príbeh vyrozpráva. È una bella storia. Peccato che nessuno la venga a sapere. Oh, non crederti l'unico autore di storie a questo mondo. Prima o poi qualcuno più bugiardo di Baudolino la racconterà. Umberto Eco.